Oh boy. No a posledný zo série hormónov je progesterón. Progesterón je hormón, o ktorom sa nehovorí veľa, ale veľmi dobre ho cítime a dokonca veľmi intenzívne. Progesterón je hormón, ktorý vyvažuje estrogen. No a v prípade estrogenovej dominancie sa deje to, že oveľa intenzívnejšie cítime predmenštruačný syndrom, krče, bolesti a v tele sa nám zadržiava voda. Progesterón je kľúčový nielen pre cyklus, ale aj pre tehotenstvo. V prípade, že k nemu nedôjde, jeho pokles spustí menštruáciu. No a ešte čosi. Progesterón je úplne prvý hormón, ktorý začína v perimenopauze klesať, alebo v období perimenopauzy ešte pred ňou. No a to spôsobuje to, že prichádza nepravidelný cyklus, silnejšie PMS, niekedy silnejšie krvácanie a cítime tie prvé zmeny. Za to môže práve progesterón. Je veľmi úzko spojený s našou pohodou, rovnováhou a aj spokojným spánkom. Takže venujme pozornosť aj tomuto hormónu.